Vítajte pri ďalšom videu z dielne Toyota TV. Ste na mieste, kde sa dozviete všetko zo sveta Toyoty a jej technológií, tak aby ste svoju Toyotu vedeli využiť naplno. Toto je Dede, a.k.a. Denisa Višňovská, a so svojou jariskou kroskou, ktorú inak volá Jarka, má už kopu zážitkov. A toto je Dejvo, ktorý testoval už RAV4, CHR-ku, Corollu, no ale vieš čo, nebudem to tu všetko vymenovávať. Jednoducho Dejvo testuje auta v autogratise. Ale dobre, že si povedala práve tieto, pretože vieš, čo majú všetky tieto auta? Aj to tvoje spoločné? No, tak keďže sme v Toyota TV, tak to, že sú Toyoty? Jasné, že sú Toyoty, ale okrem toho sú aj hybridy. A nám sa v našich videách s kolegom Bonifáckom stáva, že nie všetci úplne vedia, čo ten hybrid vlastne je. Ty by si trúfla? Samozrejme, že by som si trúfla. Je to kombinácia elektrického pohonu so spaľovacím motorom. Wow. A ešte viem, že sa delia na mild hybridy, full hybridy a plug-in hybridy. Viem to vďaka tvojmu scenéru, ktorý si mi dal. Dobre si to pamätáš. Takže bod číslo 1, mild hybridy. Tí sa opierajú o starter generátor. Je to taký malý elektrický motor, ktorý pomáha tomu hlavnému spaľovaciemu, veľkému, získať pár koníkov navyše pri rozbehoch. A to je presne tá chvíľa, kedy minieme najviac paliva. To znamená, že ten elektromotor nám pomáha znížiť spotrebu. Presne tak, no ale Toyote to úplne nestačilo. Iba sa rozbiehať na elektrinu, oni zašli o krok ďalej a prinášajú hybridy. A jeden taký hybrid má aj tvoja Jarka. A teraz sa pozeraj, pri hybride dokáže ísť auto určitý čas na čistú elektrinu a spaľovací motor je skôr ako generátor elektriny. No tak ja teda čumím. No otváraj kapotu. Väčšina hybridov dnes dokáže poháňať kolesa aj priamo prostredníctvom spaľováku, ale príliš často to nerobí. A to pretože keď vyrábajú iba elektrinu, dokážu fungovať v tzv. Ideálnych otáčkach. A to znamená, že vtedy z jednej kvapky paliva vyrobia čo najviac energie. Višňovská z prvej lavice. A to sa volá energetická účinnosť. Výborne, máš to za jedna. Mne sa najviac páči to, že si auto rozhoduje o tom, či bude využívať motor alebo elektromotor. Ja si užívam tichú jazdu a o najlepšiu spotrebu sa mi stará elektronika. A vieš, čo najviac zbožňujem? Keď na tom palubnom počítači sledujem tok elektriny. Či napríklad pri brzdení dobíjam, alebo mi ide elektrina, alebo využíva teda spaľovací motor. Teda tebe dnes ide karta, ti poviem. Ale vieš, na čom by si ma nachytal? Na plug-in hybride. Môžeš mi povedať, čo to je? Môžem. To je také kombo elektromobilu a hybridu, pretože keď máš nabitú baterku, jazdíš čisto na elektrínu ako elektromobil. No ale keď ju vybiješ, nemusíš ísť na nabíjačku nabíjať, pretože tam máš stále spaľovací motor, ktorý sa zapne, no a potom už jazdíš na benzín. To znamená, keď odnesiem svoju svokru do lesa, samozrejme na hríby, a potom si idem pobehať obchody a vrátim sa po ňu a prejdem napríklad 70 km, znamená, že som neminula ani kvapku benzínu? Presne tak. No a ak ideš napríklad na dovolenku do Chorvátska, nabíješ si auto naplno, prvých tých 70 km jazdíš čisto na elektrinu, no a potom už na ten benzín, ale pozor, stále s hybridnou spotrebou, pretože ten elektromotor tomu spaľováku vždy kafre do roboty. Samozrejme v najlepšom slova zmysle. A počula som o tom, že nový Prius sa dokáže nabíjať aj cez slnko, to znamená, že viem jazdiť úplne zadarmo? No áno, akože iba niekoľko kilometrov denne, ale hej, aj zadarmo. A dokonca viem, že Toyota má aj vodíkové auta a prosím, drž sa, alebo sadni si, lahni si vlastne. Ja som jazdila už aj na elektromobile. Wow, tak to máš dosť zážitkov. Ale na tie sa pozrieme trochu neskôr, pretože na dnešné video toho už bolo celkom dosť. Tak si nás naladte aj na budúce, pretože sa vždy dozviete nové a nové tipy zo sveta Toyoty a ako ju čo najlepšie využiť. Haha! Elektrínu a spaľovací motor je skôr ako záložný. A počula som aj o tom, že Toyota má... Nie. A počula som aj o tom, tichú jazdu a o tú najlepšiu spotrebu sa mi stará elektrina.